Prosím pekne, dobrý deň, zdravím vás Potri. Opäť sme tu dneska s novým videom a opäť 1v1 arény. Mne sa tieto 1v1 arény veľmi páčia, neviem ako vám, ani ma to v podstate nezaujíma. Len nech mi napíšete pozitívne komenty, lajky a nech mám tých 1 000 000 subscriberov. Takže dnes si opäť zahráme v 1v1 arenách na dvoch stránkach. Tou prvou stránkou bude CSGO Pod, kde sú tieto 1v1 duely veľmi zaujímavé. A tou druhou stránkou bude CSGO Step, kde takisto sú aj 1v1 duely, ale ja si tu zahrám nie 1v1 duel, ale zahrám si Jackpot. Čiže Deposit Classic Game a depozitnem tu tieto dva skiny. Suvenír P2000 Granite Marbleized a druhý bude tento StatTrackový kalach. Čiže tu ich budem mať pripravené a pôjdem na konečný snipe. Druhou stránkou bude CSGO Pod, kde pôjdem v podstate do small potu a depozitnem tu deposit items a depozitnem tu aj Vipo, aj Desert, čo je okolo tých 15 eur. Plus minus. Čiže ako vidíte, niekto tu už depozitol AUG a už aj kľúčiky, takže ja som neskoro. OK, to je v pohode. Pôjdeme do ďalšieho potu. Musím však sledovať aj tento pot, aby som niečo nepremeškal. A pozrieme, či to bol, nebol to vysoký ticket, 44. 44 to nie je veľmi vysoký ticket. OK, send offer. Zatiaľ pošleme offer. Opäť som to nestihol. Boli celkom low tickety, čiže teoreticky by to v nasledujúcich prípadoch mohol byť aj high ticket. CSGO Step odčítava 30 sekúnd. Game browsera, pozrite. OK, poďme, teraz som tam práve dal accept na CSGO. Tu mám. OK. Čiže o chvíľočku by mi sa mali prísť moje skiny. Ani teraz som nebol high. Som tam. Máme 83% šancu, čo je super. Podľa mňa to nebude ďalší low ticket. Akceptujú sa posledné skiny. Oh my god, niekto tam hodil Aquamarine. Počkaj, zatiaľ dáme aj tu. Bože môj. Poď, please. Musím to sledovať dvomi očami. To sme prehrali. Tak poďme, mohli by sme vyhrať aspoň tento. OK, som tam, poďme. High ticket, kámo. Chcem ten frontside misty. Poďme. CSGO Step sme prehrali, ale tu by som mohol vyhrať frontside misty well worn. Bolo by to super. Poďme na to. Poď. High ticket. Jo! Je to tam! A znova to nebol high ticket. Pozrite, bol to middle ticket. A veľmi tesne som to vyhral. Naozaj veľmi tesne. Ale vyhral som. A som veľmi rád, lebo tu sme prehrali 5 eur. Čo je síce smola, ale na tejto stránke som vyhral 7 eur. A myslím si, že pôjdem ešte do jedného potu. Super, práve mi došiel od nich offer. Tak, mám tu svoj Desert, mám tu aj Kalach a mám tu aj AWP. Pravdepodobne pôjdem ešte do jedného potu. Tak, celkom pekný Kalach. Máme tu všetky 3 skiny, super. Pozrieme, ako je to v medium pote zatiaľ. Už viem, prečo sa nikto nenapája do mediumu. Ani tu nie je bohvie čo. A v Jackpote takisto nikto nie je. V podstate táto stránka zvykla byť pre mňa celkom dobrá. Ten battle 1v1 je zaujímavý, napríklad tento typek tu má úplne sračky. StatTrack 50 tu nechcem ani omylom.
T2 je pera, 2 kľúče, no sú tu blbosti, to sa mi ani neoplatí napájať. Naozaj, ako v poslednej dobe tu boli... pozrite, niekto sa napojil do high, to si idem pozrieť. Mecha Industries, AWP Redline. Vyzerá to dobre. Vyhral to, tento týpek má väčšiu šancu. No. Pravdepodobne pôjdem ešte do jedného jackpotu na tejto stránke. Pravdepodobne, hej. Dáme depozit. A opäť dáme tie isté dva skiny. Corticeru a Desert Eagle Cobalt. Už tu niekto niečo dal, to už asi nestíham. Uvidím, možno áno. Možno áno. Práve som dal accept na mobile. Možno to stihnem. Mohol by to byť aspoň raz nejaký ten high ticket, lebo zatiaľ to boli úplne low tickety, všetko. To som nestihol. Neskoro. Ak to bude nejaký really high ticket, tak potom... To je zbytočné ísť o takéto sumy. Teraz to bol extrémne high ticket, takže to by som určite vyhral. Dobre, skúsime ísť. OK, ideme dnu. Your offer will be accepted. Proti VIPu Hyper Beast. Chcem ten jeho Hyper Beast. Malo by ma to zobrať proti tomuto typkovi. Uvidíme, tu si dáme. No poď, no. Dal som accept už aj na... Fuck, nezobralo ma. Pozrite sa, podľa toho, ktorý z týchto dvoch vyhrá, uvidíme, či by som vyhral ja, alebo on. Keď vyhrá slnečnica, vyhral by som ja. Keď vyhrá tento typek, tak by som prehral. Vyhral by som! Pozrite, zase bol vysoký ticket, 82. Fuck, a teraz ma to zoberie prvého. Pozeraj. Oh my god, zobralo ma to prvého, som dnu. Ale nikdy nevieš, kámo, ja nestrácam nádej. Možno, že to bude low ticket a možno, že to vyhrám. Nikdy nevieš. Nesúďme dopredu, kým nevieme. Kámo. Pôjdem aj na Reaper na jeden coin flip. Ten frontside misty. Teraz sa prihlásim cez to. Počká, až sa tu niekto napojí. Som zvedavý, či sa niekto napojí. 15,48. Boli to dvakrát naozaj high tickety, veľmi high, 91 a 82. Teraz by to mohol byť jeden low. Napojte sa niekto, boys. Pozrieme zatiaľ coin flipy. Pozriem sa, na koľko je ohodno. Už je niekto in. Čo tam dal? StatTrack, Elite Build a Desert Eagle. Game Bros. Game Bros ide proti mne, YouTuber. Poď Game Bros, no. Tak uvidíme, kto z koho. Desert aj Kalach by sa mi celkom zišli. Tak poď, nech to nie je ďalší high ticket. To nemyslíš vážne? 84% high ticket. Tak mu aspoň pogratulujem, no, keď už nič nie. OK, 7,46. Poďme vyskúšať coin flip na tejto stránke. Ja viem, že už som ho tu skúšal. Ale vyskúšam si ho znova. A tentokrát pôjdem na T. Frontside misty za T-čka. Tak.
We are sending you offer. Click here to accept offer. Opa. Dobre. No. Táto stránka je naozaj veľmi rýchla. Oh my god, pozrite. Slnečnica snajpla tohto chudáka. Ale ak to bude štvrtýkrát, no už som sa zľakol. Zas to je high tickets, proste. Už sa niekto napája. Kuba Gore. Som zvedavý. Túto stránku môžeme zrušiť. Som zvedavý, kto vyhrá. Redline a Guardian. Dosť dlho som nevyhral coin flip na tejto stránke. Dúfam, že sa to týmto coin flipom zmení. To som prehral. Nevyhral! Nice! Woo! 7%. Ja som si myslel, že som to prehral, lebo tak pomaly sa to točilo. Krása, kámo. Mes 5. Už pozrite, mi poslali offer. Fakt sú rýchli. No aspoň niečo. Dobre, že sme to vyhrali. Som rád. Som rád. Dal som accept. Dobre. Poďme ešte raz na CSGO pod. Jak to zase bude high ticket, dám zatiaľ depozit a pozriem sa na týchto dvoch. Nicky Bella has added you to his or her friend list. Sorry kámo, ja si ľudí nepridávam. Game Bros, zase high ticket. Ja tomu neverím. 56. OK. Rozmýšľam. Pravdepodobne depozitnem všetky 3. Tak, ideme all in, chlapci. Ideme all in. Pôjdem si pre low ticket. Neverím, že to bude ďalší high ticket. Práve som to acceptol na mobile. Mne sa táto stránka celkom páči. Podľa mňa nie je zlá. OK, confirm. OK, som tam. No. A uvidíme. Počkáme na niekoho, nech sa napojí. Možno opäť Game Bros. Niečo, pozriem si jeho Steam profil. Myslím, že to je jeho Steam, že to nie je nejaký. Má asi ma ofúha, že by ma mohol snajpnúť. Niekto je. Ečko, no poďme. My na tom približne rovnako. A on hodil frontside misty. Low ticket, poďme. Low ticket, kámo. Poďme na to, mám 55,99% šancu. Low ticket, prosím. Prosím. Áno! Woo! Let's go! 32% ticket, let's go, bro! Krásna výhra! Krásna výhra! Poďme, let's go, bro! Nice! 27,54 € s 55,99% šancou. Normálne, keď som tam videl všetky jeho políčka, už som si myslel, že to je koniec. Fakt. Normálne som si myslel, že to je koniec toto. Na poslednú chvíľu, keď už sa to úplne spomaľovalo a uvidel som tam dve svoje, tak toto ako bolo super. Takže máme dve frontside misty. Stránka si zobrala nejaké tie veci, ak dobre vidím, tuším, kľúč, alebo čo to tam hodil týpek. Ale aspoň mám ten frontside misty a Muertos, minimalware, so stickerkom Jack. OK, čiže v podstate som akoby vyhral 9 €, to je v pohode. Je to super, je to super. A mohol by som ísť na CSGO Reaper, na nejaký menší coin flip. 5,29, napríklad tento.
Á, už som to nestihol, už sa tam niekto napája. Musíme nejaký iný. Musím byť rýchlejší, ja sa vždy tak pomaly napájam. Zvláštne pomaly. Už 11:02. Stat Track Tech a Stat Track. 7,99. Máme Peredline, na tento by som sa mohol napojiť. Dobre, som tam. Čiže my budeme mať CT. S CT coinom som naozaj extrémne dlho nevyhral. Naozaj extrémne dlho. Neviem prečo. V poslednej dobe fakt vyhrávam len na T strane. Aj celkovo, keď som proti niekomu išla, tak vyhrávam T strana. Mohla by to už konečne raz vyhrať CT, tak sa na to poďme pozrieť. Akceptol som to presne na 69. sekunde, čo je šťastné číslo. Dám tam akurát frontside, ktorý som vyhral a mohol by som k tomu pribaliť aj krásne Vipo Redline, čiže poďme CT. To je... CT! Poďme! Krásne! Konečne som vyhral na CT strane. Nádhera. Super. Super, konečne som vyhral na CT strane. Mám tam to Vipo Redline. Som strašne rád, som strašne šťastný, že sa mi ho podarilo vyhrať. Je to úplne super. Je to úplne super, že som ho vyhral. Fakt som nenormálne rád. Som nenormálne rád. Takže... má aj biš nálepku. Čiže teraz by sme mali mať aj celkom dosť. Naposledy to vyhrali 2 low tickety, ako môžete vidieť. Poďme sa pozrieť na CSGO Step Jackpot. A ak by tam boli nejaké solidné... to už asi nestíham. To už sa nestíham pripojiť. Týpek to snajpol s zásimom. Až to vyhral high ticket. Ale jackpot je 4,87. Aha. Vyhral naozaj low ticket predošlý. Páni, 2 nože. No tak mal 41% šancu. Tomu nemôžeme odoprieť. Aha, jackpot je 274 €. Mohli by sme dať ešte jeden coin flip. Jeden posledný krásny coin flip. Nejaký väčší. Alebo Orion a Kraken. Pravdepodobne nepôjdem sem. 5,42. 8,30. Ale tu nie sú veľmi pekné skiny. To sú také malé. To nechcem. 13,82. Aquamarine Revenge. Presne na takéto niečo som čakal. Tak. Už sa tam niekto napojil. 7,15, tak vyskúšame aspoň tento. Frontside misty. Nie sú nám šťastie. Tak, sme tam. So CT coinom. Prvýkrát nám tento frontside misty priniesol šťastie. Bolo to na CT strane. Nejaký error. OK. Opäť acceptnem na 69, keďže to je šťastné číslo. Tak, dal som accept. Nejaký error na telefóne. OK, už sa to odoslalo. Tak, som tam. Mám výrazne lepšie percentá, čo by mohlo znamenať výhru. Rád by som mal ešte túto M-ku. Rád by som ju mal. Poďme. Áno! Krásne! Tak toto bol extrémne vysoký ticket. 91. Krásne! Musím povedať, že táto epizóda bola extrémne úspešná.
táto epizóda bola extrémne úspešná. Som veľmi rád, že sa nám podarilo vyhrať veľké množstvo krásnych skinov za veľmi pekné peniažky. Myslím, že sa mám momentálne z čoho tešiť. Na budúce píšte do komentov, na akú stránku by som mal ísť. Vidíme sa. Peace.